Ahojte priatelia, predstavujeme vám Suzuki Sways, novinku modelového roku 2025 vo verzii Hybrid Kombi. Je to praktické kombi s moderným exteriérom a premysleným interiérom, ktoré spája komfort a priestor pre každodenné jazdy a cestovanie. Pod kapotou pracuje hybridná jednotka elektrobenzín s výkonom 72 kW, čiže 98 koní v kombinácii s automatickou prevodovkou. Táto kombinácia poskytuje mäkkú a plynulú dynamiku, najmä v mestských podmienkach. Skutočná spotreba paliva sa drží okolo 4,5 litra na 100 km, čo robí Sways úspornou voľbou vo svojej triede. Vnútri vodiča privíta moderný multimediálny systém, pohodlné sedadlá a priestranný kufor vhodný pre rodinné výlety. Ďakujeme za sledovanie a osobitná vďaka za lajky. Odoberajte, ak máte radi autá. Prajeme krásny deň a do skorého videnia.